V dnešnom videu si povieme a vyvrátime 3 mýty o prírodnej kozmetike. Za prvé, prírodná kozmetika je drahá. Veľa ľudí si myslí, že ceny prírodnej kozmetiky vyzerajú nejako takto. Dobrý, poprosil by som vás toto pleťové sérum. Nech sa páči, bude to 4000 eur aj 50 centov. Áno, prírodná kozmetika môže byť niekedy drahšia než klasická syntetická kozmetika z drogérie, ale treba si uvedomiť, že základom prírodnej kozmetiky sú kvalitné oleje a tuky, čo je obrovský rozdiel od klasickej syntetickej kozmetiky, ktorej základom často býva ropa. Za druhé, prírodná kozmetika nefunguje. Ak si myslíte, že prírodná kozmetika funguje nejak takto, Bráško, počul som, že si včera zlomil nohu. Skúsi dať tento odličovač a do zajtra by si mal byť v pohode. tak bohužiaľ takto prírodná kozmetika naozaj nefunguje. Všetko musíte brať pravidelne a aspoň nejakú dobu na to, aby sa výsledky dostavili. Za tretie, prírodná kozmetika je novodobý výmysel. Už v stredoveku si ľudia varili prírodné mydlo, kedy sa olejmi, ktoré neobsahovali vôbec žiadnu chémiu, natierali Kleopatry. Prírodná kozmetika nie je žiadny novodobý výmysel a je tu s nami naozaj dlho.